na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach prihodilo sa čosi nevídané. Kým sme my, kozovia a farmári, medzi sebou, ako obyčajne, udatne bojovali, práve vtedy neočakávané udalosti zburcovali celý kraj. Veru ani doktorka Horáková z astronomického observatória nevedela vysvetliť príčinu obrovskej žiary nad Tatrami. Záhadu neobjasnil ani najnovší počítač. Našťastie, že sme sa práve v ten večer, ja a Slavo, vybrali strážiť náš kostol. Ako si tak ideme, odrazu nás stretneme čosi neuveriteľného. Na zemi sú deti, ze vesmíru letí, vykrúžením len samé atomy. Hviezdy uplývajú, aj deti, čo sa hrajú, možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme. Pozri, ako chodí. Veď chodí po vode. Pána Beka, tam je hĺbka 8 metrov! Poď sem, neblázni, veď sa utopíš, poď sem! Poď sem, neblázni, poď na breh! Nepočuješ, no! Sprechen Sie Deutsch? Deutsch je Nemec. Viem, nie? Pozriem sa a vidím, že je to cudzinecké dieťa. My sme Slováci, vieš? Slováci a všetko kolom dokola je Slovensko. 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 Slovensko je malá krajina v strede Európy. Rozprestiera sa medzi Tatrami a Dunajom. Je to historická územná jednotka. Hlavné mesto Bratislava. Koniec. Vezmete ma so sebou, pane? Čo mi vykáš? Ja nie som pán. Nevidíš, som chlapec. Ona chce ísť s nami? Rada chodím s vami. A ešte k tomu je to dievka. Nie som dievka. Tak čo si? Nemôžeš byť predsa stredného rodu. Chcem s vami. Čo s ňou budeme robiť? Upečeme jej klobásu. Ty ju budeš strážiť a ja sa nejako stratím, že musím niečo vybaviť. Poviem to babke a náš doktor Kamenistý zatelefonuje do hotela, aby si po ňu prišli.
Možno sa dostaneme do novín. Veď sa mohla aj utopiť. No, keby sme ho neboli zachránili. Nie ona. Už sa zasa čľapoce. Bojím sa, že nie je z hotela. A odkiaľ by bola? Neviem. Slavo. Pozri sa, ako chodí. Šinie sa ako buldozer. Skôr ako lyžiar. Niekde za polárnym kruhom, kde celý rok majú sneh. A od malička chodia na lyžiach. Potom aj po suchu chodia, ako keby lyžovali. Myslíš, že až z Kamčatky? Odkiaľ to mám vedieť? Čo tu robíš? Povedz jej niečo! Nechaj to! To je naša raketa! My sme kozmonauti! Ty kozmonaut, ja kozmonaut. Ale on nie je naozajstný kozmonaut. Len akože, my sa tak hráme. Ja kozmonaut. Horí ti klobása. Klobása! Polož to! Popáliš sa! Polož to! Budeš mať plus giere! Teba to neboli? Čo je to? Neboli? Už sa zasa čľapoce. Naozajstný kozmonaut by predsa nepochodoval po vode a nešpliechal by ako malé decko. Tá žiara, tie poruchy. Ak naozaj priletela, Dobre, tak kde má teda tú raketu? Ibák stroskotala a spadla. To by si neprezerala hlúposť. Rátala by si modriny a hrče. Odkiaľ teda priletela? Gurun, Čo? Čo? Gurun. Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie Majka. Aj u nás sa niektoré dievčatá volajú Majka. Majka. Poďme. Sadni si. Krížový výsluh. Pozri sa, Majka. Nerob sa. My ti všetko len tak neveríme. Je fakt, že čudne chodíš, rozpálené dievča. Gurun. Ak nepovieš pravdu, tak ťa odvediem na VB. Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie. Majka, to si už hovorila. Ale nemyslí si, že nám môžeš narozprávať, čo chceš. My tiež niečo vieme zo školy. Je to v Sovietskom zväze? V Afrike? Tak v Austrálii. Hádaš? Hádam. No tak Európa to nemôže byť. Tu sme preberali podrobne. No Ázia alebo Amerika, vtedy som chýbal. Ha, chytila si. Viac sveta dielov na Zemi nie.
Guru nie je na zemi. Chceš povedať, že tam? Tam. Hviezda? Hviezda. Planéta? Planéta. Druhé epicentrum postsekundárnej paragalaxie Majka. Páni inžinieri, to je teda gól. Počkajte, vážená slečna. Počkajte tu. My sa hneď vrátime. Prečo mi vyká, že ja nie som pán? Čo je? Človeče, veď my musíme to privítať. Prečo? To sa robí, keď príde taká slávna Ona delegácia. priletela. Väčšina delegácií lieta. Nevidel si to v televízii? Letisko, hudba, taký jeden so šablou, prehľadka čestnej roty. Kde vezmeme čestnú rotu? Iba ak by sme zavolali farmárov. Tak prehľadka odpadne. Ale privítam ju aj v mene farmárov. Nemôžeme sa predsa pred takou vzácnou návštevou tváriť ako hlupáci. Poviem. Vážená delegácia. Vedie sama. Tak excelencia. To sa už nehovorí. Ako to, že nie? Takáto malá a excelencia. Kráľovským dcérám sa hovorilo excelencia už v škočíku. Koľko ich poznáš? Tak ako by si oslovil naozajstného kozmonauta? Nijako, lebo by sa so mnou vôbec nerozprával. Nechaj to na mňa. Počkaj. To chceš hovoriť len tak? Z pamäti? Nie. Budem sa tváriť, ako že to čítam. Prečo ju vôbec musíme vítať? Musíme, nemusíme, ale môžeme byť radi, že môžeme. Vieš, aký budeme kvôli tomu slávni? Obidvoch nás budú voziť na 613. To nebudeme chodiť do školy? Voziť sa budeme. A každý deň do inej školy. A tam budeme prednášať deťom. A učiteľom? Správne. O tom, ako sme Majku chytili na vode. Vieš čo? Rozdelíme si to, aby sme toho nemali priveľa. A nebudeme sa učiť? Vôbec nie. A musia nám dávať samé jednotky? Samozrejme. Ináč sa im na to vykašleme. A každý deň 10. A každý deň torty. Ideme. Nadávaj slušne, lebo... Vážená súdružka Majka. Na súdružku ešte malá. Vážená Majka. Vítam ťa na zemi v mene všetkých chlapcov, čo sú kozovia. Toto je náš klub a náš kozmolom. Za masové organizácie a za pionierov ťa víta Slavo Kompiš, uklon sa. Žiak 4. A. Po prázdninách pôjdem do 5. Ty chodíš do ktorej? Neviem. Nemôže chodiť do školy, veď je ešte krpatá. Hlavná vec, po ulici takto chodiť nemôže. To je fakt. Raz dva by ju mohli zbaliť na VB, že pobehuje naha. Čo budeme robiť? Zatiaľ jej niečo požičiame. Keď my doma nemáme žiadnu ženskú. Majú nás len starka. Ako ju poznám, aj tak by nám nejaké šaty nepožičala. To sa uvidí. A keby aj, pre Majku budú veľké. Tak si ich prešije. Prosím. Majka, nemôžeš chodiť normálne. Trochu dvíham kolená a idem normálne.
No vidíš, už je to lepšie. A trochu hýb rukami, takto, normálne. Tak, a je to normálne. Pozri. Čo to majú? Slavo. Čo to robíš? Chodiť je ťažšie ako lietať. Pre teba. My vôbec nevieme lietať. Je to také jednoduché, chyťte sa ma. To nie je drak, to je vznášadlo. Alebo taký lietač. No hej, ale ako sa to robí? Ľahko. Chytí sa lietača a lietaš. Pozor, vebe, Majka, pusť. Dobrý večer. Dobrý. Majka, rýchlo dolu. Dobrý večer, Ujo Kvašňák. Dobrý. Ferko, poď sem. Čo vyviedli, že sú takí slušní? Nič nevieme, Ujo. Dobrú noc. Dobrú noc. Na ich raketu vykašleme. Nie raketu, oni majú ešte lietača, naozajského. Akého lietača? Ako vyzerá? Velikánsky, ako ja. Tenký, zvláštny, ušitý z deky, asi nafúkovací. No dobre, tak chod domov a popros mamičku, aby ti dala obklad na hlavu. Ako to, že si bez dovolenia požičala môj bicykel? Máš ísť hneď domov. Nebudem ťa predsa stále zháňať. Počka, však ty Fero, dostaneš. čo to Katka trepe? Kozáci lietajú? Kúsok, len takto vysoko. Ale určite je v tom taká lotrovina. Lebo keď išiel okolo nich Jesenbák, nezačali normálne chodiť, aby ich nezbadal. A nás vypočúval, čo vybiedli. Ale my sme ich neprezradili, aj keď sú nepriatelia. No
Jožo. Dobrý deň. Pre pána Jána, čo sa stalo? Starka, toto je Majka. Nepoznám. Nemôžeš, ona nie je odtiaľto. Ona je z inej planéty. Však práve preto, ako by som ju mohla poznať, keď je z inej planéty. Starka, ale to je fakt. My si nevymýšľame. A či som také niečo povedala? Nech sa páči, slečná, sadnite si u nás, aby ste nám nevyniesli spánok. A kedy ste prišli do Čaboviec? Ona neprišla. Ona priletela. K nám do Kozmolamu. No pravda, že a kam by mala priletieť? Veď tam predsa máte medziplanetárne letisko. A keď som taká smelá, milá dáma, a čo máte? Helikoptéru alebo triskáč? Triskáč? Číha, to je ale pokrok. Ja som ešte chodila do školy 2 hodiny pešo. A dnes si deti lietajú. A boli ste už v Bulharsku? Tam sú lacné broskyne. Čo mi vykáže, ja nie som pán. Majka je z Gurunu, babka. Á, z Gurunu. Koľko raz som sa tam chcela ísť pozrieť. No ale či môžem? Ak raz budete mať takéhoto vnuka, nebudete vedieť, kde vám hlava stojí. Tetka, Gurun je neznáma planéta. Ja viem. A čím ste k nám prileteli? Felix. To je raketa? Systém? Čo je to systém? Pravda, že? A aký máte systém, madám, dvojsedadlový? A kadiaľže ste to leteli? Cez Michalovce? Paralaxa fíha, prozentárna poloha, machexie, lumba, gurlak, profundita, kalo, kalo. To je najkratšia cesta. Babka, vážne. My sme prišli kvôli šata. Nemohla by si jej dať niečo staré? Čo už nepotrebuješ? Aj moje malé topánky. Tie by jej boli akurát. A čo? Na oblečenie. Ona nemá so sebou nič pozemského. Museli sme jej dať deku, aby s nami nechodila len tak. Pozri. Tak dosť. Mám rada každú zábavu. Ale čo je veľa, to je veľa. Vždy si vymyslíš nejakú lotrovinu. A ty nerob zo seba, šaša, že sa nehambíš, nehanebíš sa pred chlapcami. A obleci aspoň trenírky. A nechoď mi tu po strope. Pre pána Jána. Koniec sveta. Na zemi sú deti, zem vesmírom letí. My krúžaním len samé atomy. Hviezdy pokrývajú aj deti, čo sa hrajú. Možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Raketa tých detí nám už asi letí. Možno, že zajtra ráno pristane na okraji lesa, aj bude slnku klesať a na zemi už zostane. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme.
uvidíme.